Pred týždňom sme hovorili o tom, že auto, ktoré je v cestnej premávke, musí mať platnú technickú a emisnú kontrolu a túto skutočnosť treba deklarovať aktuálnou nálepkou na okne. Dnes dodávame, že okrem toho musí mať vodič pri sebe osvedčenie o evidencii vozidla, teda po starom technický preukaz. To, aby vedel pri kontrole deklarovať napríklad, kto je majiteľ vozidla, a práve s týmto dokladom bolo dosť problémov. Jediný veľký papier nosíme poskladaný v puzdre, zle sa s ním manipuluje. Od 1. júna sa však všetko mení, k novému autu dostanete 2 doklady. Pokiaľ si príde majiteľ motorového vozidla prihlásiť motorové vozidlo, tak dostane automaticky osvedčenie o evidencii časť 2 a tá druhá časť, teda polykarbonátová kartička, mu bude poslaná neskôr poštou. S novými autami je to jasné, čo však s tými majiteľmi, ktorí by si chceli doklad vybaviť dodatočne? Každý majiteľ motorového vozidla, pokiaľ bude chcieť, si môže vymeniť svoje osvedčenie o evidencii, ale nemusí tak urobiť, pretože v platnosti zostávajú aj staré osvedčenia o evidencii. Pokiaľ tak však urobí, tak samozrejme odovzdá starú papierovú časť na dopravnom inšpektoráte. Zároveň sa mu hneď vydá papierová časť evidencia číslo 2 a poštou mu do 30 dní príde zároveň aj polykarbonátová kartička na adresu, ktorú si sám uviedol v žiadosti. Za plastovú kartičku zaplatíte 6 €, za druhú papierovú časť tiež 6. Kto nechce, nemusí. Platné stále zostávajú aj doterajšie osvedčenia. Na polykarbonátovej kartičke budú samozrejme všetky údaje o vozidle. Bude tu napríklad uvedený, že či je držiteľ osvedčenia aj vlastníkom motorového vozidla. Potom napríklad na zadnej strane budú uvedené všetky údaje, ako je hmotnosť vozidla, napríklad druh paliva alebo objem valcov a podobne. Na čipe, ktorý sa bude nachádzať na polykarbonátovej kartičke, budú napersonalizované v podstate všetky údaje, ktoré bude vodič vedieť, napríklad kedy mal STK, emisná kontrola alebo napríklad povinné zmluvné poistenie. Konečne budeme mať doklady hodné veku, v ktorom žijeme. Okrem údajov o technickej, emisnej kontrole a poistení by sa mohlo v budúcnosti dostať do čipu aj potvrdenie o kontrole originality. Na polykarbonátovej kartičke budú voľným okom čitateľné iba základné údaje o vozidle a jeho držiteľovi. Ostatné budú zakódované v elektronickom čipe. Policajti budú mať čítacie zariadenia a čip je zároveň vstupným kľúčom do informačného systému evidencie vozidiel. Ochrana čipu by mala byť na takej vysokej úrovni, že by sa nemal dať sfalšovať. Pri prepise auta na iného držiteľa policajti pôvodnú plastovú kartičku skartujú a nový majiteľ dostane nový originál.